Rúbali svetohaj, rúbali svetohaj. Ľudia nariekali, aj vtáky plakali. Hej, aj vtáky plakali pri tom starom bude. Už leží na zemi, už ho viac nebude. Rúbali svetohaj, rúbali svetohaj. Z oblohy zdunelo, slnko sa zatmelo. Rúbali svetožiare, rúbali svetoháje, rúbali. Ľudia plakali a my to dnes oslavujeme. Je to smutné, najmä pre teba, keď sa venuješ tak veľmi hlboko histórii Slovanov, Slovienov. My ostatní to ako si nevieme, lebo v škole nás to nenaučili. No všetci to neuslavujeme, niektorí to oslavujú a niektorí mi aj doplačú, keď sa pozeráme, že vlastne naša pôvodná prírodná kultúra v určitej dobe bola zakázaná, že boli za ňu ťažké tresty a tí ľudia, ktorí to oslavujú, oni myslím, že vôbec o tom nevedia, že čo sa stalo. Tak som domyslela, že oslavujeme to ako štátny sviatok, že to oslavujeme. V podstate omyl spočíva v tom, že ľudia oslavujú ako štátny sviatok, dajme tomu privezenie alebo vyvinutie slovanského písma nejakými vlastne kňazmi. Ale treba pritom povedať, že vlastne Slovania mali viacero druhov písma už predtým. Hej. A že tie zmienky o našich predkoch, ktoré boli buď písané, ale boli v podobe aj kultúry, ako sú kultúra svetohajov, teda vlastne takých pradávnych parkov, kde bolo právo azylu, kde ľudia sa modlili a rozímali v slovenčine, teda vždy oddavna, v rodnom jazyku, či to bola slovenčina, alebo ešte dávnejší jazyk, ktorý nemá dneska meno, má meno, ale umelé. To je indoeurópština. Takže vlastne my sme vždy hovorili a modlili sa v rodnom jazyku. Nie, že niekto prišiel a on zaviedol liturgiu v rodnom jazyku. Liturgia tu bola, ale naša pôvodná, naša vlastná liturgia našej duše. Modlili sa ľudia v posvätných lesíkoch k svojim božstvám, k Bohu, to je tiež predkresťanské slovo Boh. A tá kultúra tu bola. Ty si myslel kňazov ako Cyrila a Metoda. A ja som naschvál povedala svetožiare, svetoháje, lebo na tých miestach, kde boli svetoháje, sa potom stavali chrámy. A ja si myslím, že tam žiarilo niečo, že to proste museli vycítiť, že to sú posvätné miesta. No žiaľ, vtedy prebehlo niečo, ako poznáme v Číne, kultúrna revolúcia, alebo vlastne aj u nás, keď bol vlastne prevrat niekedy v 20. storočí, nejaký, dajme tomu, že komunistický, tak vtedy bolo to podobne, ale ešte oveľa horšie. To znamená, nielen, že sa zakázala určitá kultúra celoplošne, ale boli za ňu ukrutné tresty, ako predanie do otroctva, ostrihanie bol takým ešte dneska pre dnešných ľudí nie taký ťažký trest, ale vyhnanstvo, odrezanie nosa, mrzačiace tresty. Takže vlastne toto nemalo s kresťanstvom veľa spoločného. To bolo len zavádzanie cirkvi a vlastne z vôle, ktorá ubližovala národu a drvivej väčšine ľudí, bol to vlastne palacový prevrat. Ty sa vlastne už veľa rokov venuješ histórii rodu, tohoto, čo tu žijeme, nášho územia a našich predkov. A ako si vysvetlíš, že sme sa nedostali k tomu, aby sme pochopili, že dobre, Cyril a Metod priniesli tú hlaholiku, fajn.
pochválime ich, ale aby sme vedeli aj to, čo všetko urobili, neprávosti na nás. Áno, keď treba povedať, dá sa povedať, keď povieme jednu vec, ktorá je oslovná, mali by sme povedať aj iné veci. Treba ako za komunizmu komunisti zavedli na dedinách elektrifikáciu, hej, aj pre chudobných. Dajme tomu, tak to treba uznať, ale zase nie všetko. Ľudia nevedeli, že sú gulagy, hej, v tej dobe mnohí, alebo drvia väčšina to nevedela, že sú koncentračné tábory pre tých, ktorí komunizmus nechcú. No a vlastne to isté sa týka aj, keď pozrieme na dejiny z nadhľadu, aj Konštantína a Metoda, že áno, krása, to hlaholské písmo bolo výstižné, bolo vlastne výstižnejšie pre náš jazyk ako latinka. Napríklad vo slove vlk je V-E-L-K, ale my ho dneska nepíšeme. Hej, Číňan to neprečíta vlk alebo blčať. To nemáme. Oni to ešte zapísali vtedy, takže písmo to bolo dokonalejšie, ale využilo sa vlastne v podstate iba na diktatúru v tej dobe. To znamená, dal sa tam súdny zákonník ľuďom v staroslovenčine. Bola tam... Čo znamenal ten súdny zákonník? Čo tam bolo v ňom? Súdny zákonník je dosť dlhý, ale aby som... No to mi je jasné, ale čo tam bolo také? Aby som bol presný, tak môžem citovať napríklad prvú vetu. Jasne. To je ako keď za komunizmu bol článok 4, ktorý vlastne sme chceli zrušiť v 89. aj sme ho zrušili potom. Ešte komunistická strana je hlavným. Ako to bolo? Hlavnou? Vlastne v podstate hlavná, v zásade jediná sila, ktorá je povolená, hej, akože ne, že by iné neboli, že by boli zakázané, ale neboli povolené, takže... To bolo také vlastne, komunisti nehovorili, že tie iné veci sú zakázané, oni povedali, že sú nepovolené, hej. Tak. Tebe nezakázali koncertovať, len ti to nedovolili. Áno. Teda mohol si ísť, len ťa nepozvali. Toto právo, ktoré priniesol Metod zákonodarca, bolo oveľa tvrdšie a oveľa ukrutnejšie. Hneď prvá veta je... Čiže Metod bol zákonodarca. Metod, áno, jemu pripisujú hlavne napísanie tohto zákonníka, ktorý bol v podstate, všetci historici tvrdia, a to podľa mňa je otázka cti. Ako sa čudujem tomu, že vlastne nikto nepríde čestne a nepovie, ako to bolo. Lebo no povedz, čo cituješ, z akej literatúry? Súdny zákonník pre ľud, alebo zákon súdny ľuďom. Čo to je? V starej slovenčine. A je to z knihy Slovensko očami cudzincov, v podstate pramene k dejinám Slovenska a Slovákov 2. Teda tá prvá je oficiálne pred Slovanska. A je tu podpísaných tých vlastne vedcov dosť veľa, aj keď pozrieš, je tu pol strany vedcov, sami docent a PhD a tak ďalej, profesor. Takže to sú veci, ktoré prešli ako overovaním, že to tak naozaj je, že ten preklad je dobrý v rámci súčasnej slovenčiny. Takže vlastne máme tu napríklad hneď prvý článok tohto zákona, prvého známeho zákona, ktorý uviedol diktatúru na našom území, je, že, a tu sa píše, svätý Konštantín v prvom zákone napísal, takže toto jeho žiaci zaznačili ako, že svätý Konštantín, aby sme neubližovali zase len Metodovi, alebo Metodovi, aby sme neubližovali na úkor jeho brata, tak každá dedina, v ktorej sa konajú obety alebo prísahy pohanské, nech je odovzdaná Božiemu chrámu so všetkým majetkom, ktorý patrí pánom v tejto dedine. Aby sme to vysvetlili, obety sú, ako keď Slovania väčšinou obetovali prosili prosom, hej, alebo tam bola kaša. Ak, dajme tomu, museli odprevadiť to zviera, tak ako si videla posledného Mohikana, hej, tam ustili si tú dušu tým, že ju vyprosili a odprosili. Z toho je tento proso a ten prosinec ako mesiac zimného slnovratu. Takže prakticky v podstate dali tú úctu tým pokrmom s modlitbami, samozrejme slovanskými v tej dobe, alebo staroslovenskými, keď máme byť presní, tak v podstate... Tam to oni zakázali, toto pôvodné duchovno. A to už stačilo na to, aby zobrali celý majetok dediny. Prísahy pohanské, to znamená, že dajme tomu príjmaš meno a prísaha, že budeš kráčať na ceste duchovného naplnenia. Dneska takto robia mnohí, hej, ktorí vlastne pokračujú v tom pôvodnom duchovne. Tak vtedy to isté, že znelo trošku inak, ale veď ani kvôli nim nevieme, ako to vlastne znelo, lebo spalili všetko, čo bolo z pôvodnej kultúry, to znamená nielen písma, ale aj artefakty, teda vlastne sochy bostiev, vypálené svetoháje, na ich miestach vlastne chrámy postavili kresťanské na tých spáleniskách a v podstate tuto sa píše, že nech je tá dedina, celá dedina odovzdaná Božiemu chrámu so všetkým majetkom, ktorý patrí slobodným. Takže v podstate predaná, to znamená, že ľudia boli predaní do otroctva a ten majetok schabala vlastne cirkev.
Hej? Ono, keby ten Sloven prišiel, že by ušiel z toho otroctva, alebo nejako by bol iba vyhnaný, ostrihaný, zbičovaný a upalicovaný, ako vtedy bolo zákonom prikazané, aby prišiel, aby si zobral z toho kostola, dajme tomu nejakú vec, ktorá je pretavená, jeho majetok pretavený do nejakej inej sošky, tak za to bolo zase akože zase takéto tvrdé tresty a ostrihané vyhnanie a vlastne zmrzačenie. Takže v podstate to je úplne len prvý článok. Tuto je vyslovené, že kto by zhrešil z ich hľadiska, tak vlastne by bol predaný do inej krajiny, to znamená za otroka. A zase získaná suma sa má rozdeliť chudobným, ale pripomínam, že kresťanom. Hej. Oni vlastne mali veľmi zaujímavý spôsob, že nazývali chudobných ako len kresťanov. Vlastne pohania boli ako keby neľudia, ktorí boli zakazovaní, predávaní do otroctva, vlastne bičovaní, kajaní o chlebe a vode niekoľko rokov. Mali jesť podľa metóda mali jesť s psami na zemi pohania. Teda vlastne ľudia pôvodnej viery a vyznania vlastne boli ako keby podľudia. Vlastne je to obdoba fašizmu. No a momentálne je to obdoba toho, že u nás sa to isté deje, lebo napriek tomu, ako veľmi sa snažíš, tak sa nedarí nejakým spôsobom zoficiálniť to vlastne to rodové. U nás chvála divom, chvála Bohu, v podstate dneska sa presne to nedeje, ale kto oslavuje diktatúru, ten ju dostane. Preto je dôležité dnes v podstate sa voči tomu braniť. Nejeme na zemi, keď sme pôvodného vyznania, alebo nie sme, dajme tomu, z ich vyvoleného náboženstva. Ale ja to vidím obrazne, že jete na zemi, pretože všetko z našich daní idú peniaze napríklad na cirkev. Dáva niekto tebe na duchovno peniaze? Nedáva, a keď dáme deti do škôl, tak im budú vnúcovať, že sú menej cenní, že sú pohania, lebo to tam učí farár v tej štátnej škole. A druhá vec, že vlastne naše peniaze idú na platy farárov aj a idú na stavby chrámov, alebo opravy kostolov, v ktorých sa káže proti našej pôvodnej kultúre, a toto je nespravodlivé a je to dokonca protiústavné v podstate, keď to zoberete do hĺbky. A tam je veľmi dôležitá vec, že dobre, tak zaplatíme opravu toho kostola, ale potom môžeme mať aj my tam vlastne bohoslúžbu, hej? Samozrejme. Oslavovať vlastne pôvodné vyznanie. Dajme tomu, prečo máme platiť nejaké chrámy, ktoré nás pred ľuďmi z dedín, teda dedinčania boli pohania ako v preklade z latinčiny, hej, pred dedinčanmi nás vlastne ohovárajú za naše peniaze. A takisto to hlasajú v televízii a takisto to hlasajú deťom v škole. To vôbec nie je pravda, že oni oslobodzovali otrokov, oni ich predávali do otroctva tých ľudí pôvodného vyznania a oslobodili ich s podmienkou, že musia prijať kresťanstvo. Toto uviedol Karol Veľký a po ňom všetci títo krížiaci robili to isté. Prepustili otroka, musel prisahať na kresťanstvo a sú tresty za to, že keď sa na výprave alebo niekde vrátil k pôvodnému duchovnu, znova bol súdený a odsúdený a predaný do chrámu, teda ako slúha, ako nevoľník, ako otrok v podstate. A pokiaľ si bol aj knieža, tak aj tak, ako je tam jeden, v tomto som si prečítala, v tomto dielku, ktoré si na chvíľočku požičal, že napríklad výhražný list metodou. Aby sme boli presní, tak citujeme teraz, v podstate takúto vec, ktorú napísali vlastne v legende. Ona by mala dokumentovať vlastne to, že keď si nechcel po dobrodky prijať kresťanstvo, tak jednoducho boli na to síly aj vojenské. Moravsko-panonská legenda napísaná v jazyku Slovénov hovorí dosť jasne v podstate o tomto období, že Metod vlastne bol svojimi žiakmi velebený ako prorok. Hej. Mal v sebe aj dar prorocký, hovorí legenda kresťanská, pretože mnoho jeho prorostiev sa vyplnilo, z ktorých jedno alebo dve rozpovieme. A teraz čujme, čím bol Metod prorok. Veľmi mocné pohanské knieža, teda knieža pôvodného vyznania, so sídlom na Visle hanobilo kresťanov a robilo im príkoria. Pravdepodobne si nenechali vyrúbať sväté háje. Poslal však k nemu posolstvo a hovoril, hej, Metod tomu vyslanovi pôvodného vyznania, bolo by dobre, synu, keby si sa dal pokrstiť z vlastnej vôle a vo svojej krajine, aby si potom nemusel byť pokrstený násilím v zajatí a cudzej krajine. Veď si na mňa ešte spomenieš, hovorí velebený Metod. A tak sa aj stalo, hovorí legenda. Takže on bol prorok, lebo potom vtrhol Svetopluk s vojskom do Vyslanského kniežastva, myslím, že Poliaci dneska o tom točia film, vyzabíjal tam ľudí, poznasilňovali ženy a pokrstili to knieža pravdepodobne ako otroka, s tým, že bude prepustený, keď bude kresťan. Takže vlastne dneska aj, toto je vlastne jediná križacká vojna v dejinách vlastne Slovenov ako našich, slovenských, ktorá je zdokumentovaná a v podstate, ale toto sa dialo bežne, toto robili takzvaní, a nehovorím, že to boli kresťania, z môjho hľadiska to vôbec neboli kresťania, toto vôbec s Ježišom nesúvisí, to len zneužili Ježiša na to
a v podstate prišli, vyplienili, vyzabíjali aj dokonca vrátane žien a detí, však České kráľovstvo sa masovými vraždami tých vladykov, ktorí vládli, dajme tomu, bielým Chorvátom, Zličanom a títo Slavníkovci, hej, tam mali niekoľko kmeňov v tom zväze, tak im vyzabíjali celý rod, to bolo aj so služobníctvom okolo 2000 ľudí. Ženy, deti v koliskách. Potom zase vlastne to isté sa stalo počas križiackej vojny niekde vo východnom Nemecku, ktoré bolo osídlené 30 slovanskými kmeňmi. Tam bolo povstanie, na 150 rokov vyhnali vlastne Nemcov aj farárov, ktorí boli vlastne nemeckí vždy. A v podstate zaviedli znova pôvodné duchovno, o tom sa nepíše, hej. A u nás to bolo na 100 rokov, od roku 1000 do roku, teda od roku 900 do roku 1000, keď sa ujal vlády vlastne Štefan, tiež svetený, a pritom bol vlastne človek, ktorý odrezával ruky, vypichoval oči, lial do uší olovo svojim nepriateľom, štvrtil ich. Bola to ale taká doba, tá doba bola hrozná, ale momentálne je doba iná a napriek tomu, že si hovoríme demokracia, sloboda, 21. storočie, napriek tomu je tu útlak. Ako to vidíš? Ako vidíš cestu z toho? Ako vidíš cestu tej hrdosti? Tak toto je jemný útlak. Aj v 20. storočí počas, dajme tomu, druhej svetovej vojny bola taká doba a nikto neospravedlňuje tých nacistov, hej? Jasne. Alebo teda verejne sa neospravedlňujú. A toto bola tiež taká doba a zaujímavé, že sa to ospravedlňuje, ako keby to bolo nejaké, dá sa povedať, blahoslavené kresťanstvo. Toto nebolo kresťanstvo, toto bolo zneužitie kresťanstva určitými aparátnikmi, hej? Čo poznáme aj z iných dôb. To je zaujímavá vec, že často historici hovoria, že vtedy bolo kresťanstvo podmienkou prežitia. Ano. Čo je za touto vetou, sa pýtam. Vtedy bolo kresťanstvo podmienkou prežitia, to znamená, že keď ako ten Vyslan alebo polabskí Slovania, ktorí boli úplne vyvraždení, ostali na zbytky lužických Srbov, hej. V Poľsku takisto množstvo kmeňov, ostali nejaké Kašubovia niekde. V podstate to bolo drastické a toto bolo podmienkou prežitia tým, že vlastne prišla výpalnická vojna a keď neprijali vlastne to náboženstvo a nedali hlavne tie peniaze tej cirkvi, tak, že aj boli akože kresťania, ale iného ritu. Máme tomu Ariáni, alebo boli vlastne pôvodní, ktorí mali v Panteóne aj Ježiša, tak vlastne to nestačilo. Oni potrebovali diktatúru úplne zobrať. Je v prvom rade. Toto, keď bolo tak, že my sme prijali kresťanstvo pod natlakom takýmto, tak to treba dneska si uvedomiť. Hej, áno, prijali sme socializmus, hej, pod natlakom Sovietskeho zväzu. Prijali sme kresťanstvo pod natlakom týchto a ďalších pak. Takže to si treba uzrejmiť a potom rozlišovať medzi menším zlom a svetosťou. Menšie zlo je to, že aby som zachoval ženu a deti, napríklad bol národ Voliňanov a takíto tie mestské štáty slovanské, čo boli demokratické. Už tedy demokraciu dneska nemáme kvôli tomu, že vo Francúzsku alebo v Anglicku bola demokracia. My máme demokraciu v pôvodnej kultúre. Stavanie majov je obrad, ktorý vlastne na území Slovenska pretrval dodnes a volia sa tam dedinskí králi. A v stredovekých kronikách máme písané, že odmietajú Slováci menovaných richtárov a si volia svojich dedinských kráľov. Rozumieš? To je obrad demokracie a my ju máme z tejto doby. Z tejto doby máme demokraciu a túto Cyrilom a Metodom sa končí tá demokracia. Definitívne, hej. Už predtým kniežastvo to trošku popieralo, ale dajme tomu ešte pôvodné duchovno mohlo byť. Odvtedy bol prevrat, jedna strana v podstate, jedna páka, ktoré sa potom medzi sebou mleli, aj preto vlastne ich vyhnali vlastne tých žiakov Cyrila Metoda preč. Do školy sa to ešte nedostalo, možno, že v budúcnosti sa dostane, ale aj tak ma teší napriek tomuto všetkému, že takéto knihy môžu byť, že je v Slovenskej akadémii vied, že my tu môžeme slobodne sedieť, ešte nám nosy neodrezali a že môžeme o tom hovoriť. A že tí, ktorí chcú naozaj vedieť pravdu, tak sa môžu obrátiť treba aj na teba a môžu začať rozvíjať. Ja by som sa rovno opýtala aj na tú tvoju akadémiu, lebo ja hovorím, že učením sa len človek môže dostať k tomu, lebo je veľmi ťažké vyhľadávať tú literatúru sám. Takže čo tvoja akadémia? No, odpovie človek, ale k tomuto len, že je veľmi smutné, že musí prísť niekto, kto oficiálne nie je ani historik, kto má tie pramene naštudované a že si tých historikov to nikto nepovie. Potom ten film, čo bude teraz premietaný, som si úplne istý a to budete vidieť, že či je to tak alebo nie, že tam spravia z tých ľudí pôvodného vyznania úplných debilov, nekultúrnych. O akom filme hovoríš? Teraz ide Cyril Metod vlastne natočený niekoľkodielny film. Aha, tak oni budú vyzerať jak takí vlastne čuťkovia v podstate, ktorých to písmo sväté osvieti, hej. Je to smutné, že nikto nepovie, jak to naozaj bolo, že vlastne ako to bolo s tými telesnými trestami, ako to bolo s tým, že zrobili z časti občanov, oni spravili taký prevrat, že časť občanov bol vlastne menej cenný. Vlastne tieto z politologického hľadiska tieto črty spĺňa vlastne fašizmus, hej. Že ty budeš jesť na zemi a budeš predaný do otroctva, no to nie je demokracia. A bola taká doba, ale musíme si povedať, že bola taká doba jak o druhej svetovej vojne, jak o komunizme, tak aj o tomto treba povedať, že aké boli nevýhody. Nech to ľudia vedia. Nech to netají.
No. Ja súhlasím s tým, nech si svetia ľudia svojich svetcov v podstate na území svojich chrámov. Nech to nevnúcujú cez verejnú právnu televíziu, ktorú platíme, a nech to nevnúcujú cez školy, ktoré platíme, lebo nedáme tie deti do škôl. Dobre, tak a teraz cesta. Cesta, tvoja cesta, cesta tvojej akadémie, cesta tvojho vzdelávania, tvojho vedomectva. Cesta je vedomectva spraviť vlastne také školy, aby tam bola vlastne vec, ktorá nikomu neobližuje. To znamená, áno, má sa tam, ako v Estonsku, dajme tomu, tam sa vlastne je veda o kultúrach a náboženstvách a tam sa prednáša, čím sa vyznačuje toto náboženstvo, nehaní sa. Teda aj by tam bolo, čo sa robí v kresťanstve, akože také, čo sa robí v pôvodnom duchovne, vieš? Teda nielen nejaká invázna kultúra, ktorá vlastne povie my a dosť a všetko ostatné je Satan. Nie. Z hľadiska všetkých občanov sú to aj ateisti, sú to ľudia takí a pôvodného vyznania ľudia, tým by sa nemalo ubližovať. To znamená dobré školstvo, v ktorom nebude sa nadávať na tých a tých, ale budú tam vlastne zobrazené veci a na dejepise musí tam byť pravda. Alebo aspoň odlesk pravdy. Nemôže tam byť vyslovená demagógia. Vlastne nemôžeme robiť... Vlastne... je veta, že históriu píšu víťazi. No a tak sa píše história po tisíce rokov. Ano, pravdu sa málo kedy dozvieme z histórie. Toto, keď vlastne sa berie ako hotová skutočnosť, tak v podstate to provokuje ďalších, aby boli znova víťazi a vlastne potom znova sa zakaže toto. Hej. Neviem, keď sa tak sťažujú vlastne klerikálne kruhy, že ich počas 40 rokov prenasledovali, no ale oni to robili vlastne 1150 rokov, hej, a vlastne tam sa nesťažujú na to. Takže vlastne tým pádom si zarábame na novú diktatúru. Keď budeme oslavovať starú, tak si vlastne miesime cestu na novú. To je otázka času, kedy by sa to stalo, keby sme nespravili obrodu a nespravili všetkých občanov, čo tu žijú. Jednoducho v tomto štáte, tento štát nemá v prvú radu povinnosť brať dane. To môžeš dať hociktorému štátu. Keď nechráni tvoju kultúru, kľudne to daj cudziemu štátu tie dane a ten štát je zbytočný. Ten štát je tu na to, aby chránil tú kultúru, ktorá tu je. To je prvoradé poslanie tohto štátu. On by ani nevznikol, keby nebolo toho. Keby vlastne štúrovci, legionári československí, vlastne keby si doslova nevybojovali to, že hovoríme týmto jazykom, že máme tú kultúru a Štúr napríklad vo svojich tajných státiach, však Štúr mal 150 rokov, všetci sa učíme o tom, že aký je Štúr ako fajný a kto čítal jeho knihu. Niekto nečítal, lebo tam nadáva, teda vlastne nesúhlasí s papežstvom, hej, no tak vlastne nebol za slovenského štátu a tak ďalej. Zase potom vlastne komunistov veľmi nevelebil a dokonca hovoril, že to nie je dobrý nápad, tak zase za komunizmu nebol vydaný Štúr. Sme ho vydali v 10 rokoch, v Matici vyšiel. Nevyšiel Štúr, vyšiel v nemčine, to mohol výsť, vyšiel v ruštine, to mohol výsť a v slovenčine nemohol výsť Štúr. A je Slovanstvo a svet budúcnosti a tamto je jeho štáte o estetike, tá druhá knižka, tak tam píše doslova o slovanskom poňatí duchovna a božstva, ktorý je slovanský boh podobný Brahmovi indickému, teda je nie tak osobný ako ten vlastne, ktorý zabíja tam Filištíncov, vieš, nejaký Jehova. Tak toto nebol akože podľa Štúra slovanský boh a jeho vlastne svetosť, akože sa tak nechápala predkami a tak ďalej. On sa k tomu vracia. Janko Král, Hroboň sa modlík prešiel z Ježiša na Svaroha, v chorách písal nekonečné verše. Ďalší obrodenci to robili, im to dalo veľkú silu a vďaka tomu týmto jazykom môžeme hovoriť, čo je vlastne stredoslovenská slovenčina trošku vylepšená akože pravidlami. Tak v podstate, ale vlastne je to slovenčina, je to náš jazyk, je to súčasť našho duchovna, ale nie je jediná. Sú ešte iné roviny a dnešný človek vidí takto, že áno, tu máme túto knižku, Marx Engels, alebo tamto, tento prvý a druhý diel tejto svätej knihy a vôbec nevidia, že tu je strom, hej, tu je strom a dneska si ľudia začínajú uvedomovať, že keď tu ten strom nebude, tak sme v keli, pretože stromy sú staršie ako ľudia a my sme ich deti. Keby nie stromov, povie biológ, nebolo by kyslíka takého hojného a neboli by sme my, takže my sme v podstate deti tohto vývoja a príde nejaký nejaký náboženský fanatik z nejakej sekty a začne rúbať tie sväté stromy, rozumieš? To je strašná vec. To je strašná vec. Všetka ústa. Hlboko si vážime Ježiša. Ale toto nemá s tým veľa spoločného. Keď niekto príde a vyrúbe ten strom, vypliení a vlastne ľudí predá do otrostva. Takže vlastne kresťanstvo áno, diktatúra nie. To by sme mali spraviť. Aj v Biblii je všetko múdre napísané, ale ako si to cirkev troška opačne vysvetľuje. To už ako si cirkev vysvetľuje, to je vec vlastne cirkvi, ale nech to nevnúcuje ostatným ako za spoločné peniaze. Práve o to ide, že Bibliu si môžeš čítať, aj keď nechodíš do kostola. No ja som sa z celého tohoto je pre mňa najsilnejšie to, čo si povedal, že ak nezabránime momentálne tomu, tak nastúpi nová diktatúra. To je cesta k novej diktatúre. Je to otázka času
kedy vlastne sa zase, lebo máš z hľadiska 4 živlov, máš vždy, a to je, keď pozrieš na dejiny, je to úplne jasné, že máš ten kolotoč 4 živlov, máš zemský živel, vodný, vzdušný, ohnivý. Teraz vlastne zemský bol, dajme tomu, a keď nenarazí do teba druhá svarga so 4 živlami, tak sa ten vývoj pomerne nerušene točí. Keď narazí, dajme tomu, vráti ten vývoj, to bol 68, alebo dajme tomu 46. Hej, rok, to boli tie prevraty, tak vlastne potom sa to pokazí ako keby, ale znova to ide ďalej. A teraz máme, vlastne bol živel zeme, to bolo, dajme tomu, tá normalizácia, potom bol živel vody, ľudia sa tak rozcitliveli, začali vnímať, že teda sú procesy s trestami smrti nie, s výnimkou teda veľanásobných vrahov. Potom boli vlastne, teda za politické veci nie, potom bol živel vzduchu, to bola tá už perestrojka, hej, a potom vlastne to bol prevrat vzduch a oheň, to bolo to, že prišiel tu všetky možné veci z celého sveta a oheň, že tu príde ten kult trhu, hej, to je zákonitý oheň. A teraz čo príde po tom ohni, príde zase zem. Zákonite príde zem a veci sa ustalia. A keď sa ustalia v takomto, v totalitnej podobe, že vlastne my budeme oslovať tých, ktorí nás považovali za menej cenných občanov, že nás predávali do otrostva, že nás mrzačili, tak to by bolo nešťastie. Preto vlastne treba sily zapnúť a spraviť tak, aby bola obroda. Aby bola obroda, aby sme vlastne mohli byť bratia naozaj ostatnými. Lebo keď to niekto povie, ty je s postolom, tak máš sa na svojho brata pozerať ako na brata. Sú to naši bratia, ale ty tak na nich nepozeráš. Ty pozeráš na nich ako na tyranov. Tak nech nám nebránia v bratskej láske, v sesterskej.